teraz trošku preskočil Petra Nový. Puk cez okejku a šanca pre hostí, ktorí okamžite otvárajú skóre a je to Saint-Pierre, ktorý pri svojom azda prvom dotyku s pukom posiela puk za chrbát brankára Tomeka a Slovan ide po 92 sekundách do vedenia 1-0. Ešte Tibenský. A pozrite sa, dáva gól. Tak napriahol, tak ako sa patrí od modrej čiary Jozef Tibenský. To, čo sa mu nepodarilo pred chvíľou, to už na druhý pokus od modrej čiary. Áno, a vypočul zvolenských divákov, vyrovnáva na 1-1. Ale to bolo perfektne zohrané. Konečne sa domáci vedeli druhýkrát po sebe. V dobrom rozostavení zvolenskí hráči postupne zmenšovali celé to rozostavenie. A či to ešte niekto tečoval, alebo to Zuzin tak export netrafil, ale to naozaj Vladislav Habal mal veľmi malú šancu chytiť túto strelu. Ja si myslím, že to tam nikto netečoval, lebo Peťo Zuzin dlho čakal, aby zamieril a trafil perfektne nekrytý roh. Vykorčuloval s Bondrom do útoku, Bondra zbiera cenné sekundičky, našiel Šedivého, Šedivý 2-2. Tak toto bol neuveriteľný moment, tam už Bondra bol úplne sám, ostatní odišli striedať, Šedivý sa tam zjavil ako blesk z jasného neba a myslím si, že najmenej to očakávala aj obrana zvolená. No a toto bola 100% pozícia, aj keď Šedivý ako obranca to možno nemusel tak elegantne zvládnuť, ako to zvládol, ale za brankou Bondra aj Parks. A je to rozhodnuté. Predsa len prišiel gól a ďalšia gólová nahrávka od Radovana Bondru, tentokrát pre Žigu Panceho. Ani na šiestýkrát sa Zvolenu nepodarilo vyhrať zápas, ale tentokrát by som povedal, že k tomu mal najbližšie. Naozaj ho delilo iba necelých 7 minút od trojbodového zisku, ale nakoniec sa to nepodarilo, zvolenskí fanúšikovia odídu nespokojní.